Príležitosti k vám neprichádzajú vždy samé. Niekedy musíte ísť a vytvoriť si ich. V dnešnom profesionálnom svete je networking a proaktivita rovnako dôležitá ako vaše zručnosti. Ako športovec ste zvyknutí prísť, vynaložiť úsilie a zostať oddaný. Rovnaký prístup platí aj tu. Networking je jednoducho o budovaní vzťahov. Je to o spájaní sa s ľuďmi, učení sa od nich a otváraní dverí novým príležitostiam. Môže to začať niečím jednoduchým. Oslovenie, rozhovor, kladenie otázok alebo prejavovanie záujmu o konkrétnu oblasť. Na začiatok nepotrebujete dokonalý plán. Stáže sú ďalším silným spôsobom, ako získať skúsenosti. Dávajú vám šancu učiť sa, skúmať rôzne úlohy a pochopiť, čo vám najviac vyhovuje. Krátkodobé príležitosti budujú sebavedomie a zručnosti. Mentoring je rovnako dôležitý. Učenie sa od niekoho, kto už prešiel cestou, vám môže poskytnúť smer, jasnosť a podporu, keď ju najviac potrebujete. Prostredníctvom AI kompasu športovca môžete skúmať príležitosti, nájsť vedenie a spojiť svoje ciele s reálnymi ďalšími krokmi. Kľúčové je zostať otvorený, zvedavý a začať konať. Pretože každé nadviazané spojenie a každý urobený krok vás posunie bližšie k vašej ďalšej kariérnej príležitosti.